25. deň. Márii zverím moje dočasné dobrodenia. Modli sa srdcom v spojení s Máriou. Modlitba k Duchu Svätému. O Boží Duch, ktorý skrz nás, skrz moju bytosť prenikáš, svoj božský trojjediný život dávaš poznať mi. Do svojej božskej podstaty ma vovádzaš a tak s tebou zjednotená budem večne žiť. Z Evanjelia podľa Lukáša. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta vykonať súpis ľudu po celom svete. Tento prvý súpis sa konal, keď Sýriu spravoval Quirinius. A všetci šli dať sa zapísať, každý do svojho mesta. Vybral sa aj Jozef z galilejského mesta Nazaret do Judei, do Dávidovho mesta, ktoré sa volá Betlehem, lebo pochádzal z Dávidovho domu a rodu, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou manželkou, ktorá bola v požehnanom stave. Kým tam boli, nadišil jej čas pôrodu i porodila svojho prvorodeného syna, zavinula ho do plienok a uložila do jasiel, lebo pre nich nebolo miesta v hostinci. Z denníčka svätej sestry Faustíny. Po svätom príjmaní mi Panna Mária dala poznať svoju starosť, ktorú mala v srdci pre Božieho Syna. Tá starosť však bola naplnená takou vôňou odovzdania sa do Božej vôle, že ju nazývam skôr rozkošou a nie starosťou. Pochopila som, že moja duša musí vždy prijímať Božiu vôľu. Škoda, že to nedokážem napísať tak, ako som to poznala. Panna Mária mi povedala: Túžim, dcéra moja najmilšia, aby si sa cvičila v troch čnostiach, ktoré sú mi najdrahšie a Bohu sú najmilšie. Prvá, pokora. Pokora a ešte raz pokora. Druhá čnosť, čistota. Tretia čnosť, láska k Bohu. Ako moja dcéra, musíš zvlášť žiariť týmito čnosťami. Po skončení rozhovoru si ma privinula k svojmu srdcu a zmizla. Keď som prišla k sebe, moje srdce zvlášť priťahovali tieto čnosti. Cvičím sa v nich verne, sú akoby vyrité v mojom srdci. Odvtedy žijem pod panenským plášťom Panny Márie. Ona ma chráni a poučuje. Som pokojná pri jej nepoškvrnenom srdci. Som slabá a neskúsená, preto sa viniem ako malé dieťa k jej srdcu. Modlitba zasvetenia. Mária, moja milosrdná matka, ty a svätý Jozef ste nepatrili do skupiny bohatých ľudí. Vo svojom živote si často okúsila chudobu. Dôležitý okamih, akým bolo narodenie tvojho syna, si prežila v maštali, pretože obyvatelia Betlehemu ťa neprijali. Avšak ty, matka,
Aj v totálnej chudobe si sa dokázala úplne spoľahnúť na Boha. Odovzdala si sa mu s pokorou, v úplnej slobode srdca a v láske. Verila si, že Boh skrytý v malom dieťati, ktorého si vinula k svojmu srdcu, ťa vlastne drží vo svojich rukách a že sa mu z nich nič nevymklo. Mária, dnes ti zverujem všetky materiálne dobrodenia, ktoré mám a dostanem v budúcnosti. Chcem nimi disponovať so slobodným srdcom. Nechcem sa znepokojovať o to, či mi nebude niečo v živote chýbať, alebo sa obávať o budúcnosť. Odteraz chcem, aby najdôležitejší zdroj príjmu, z ktorého budem žiť, bola moja dôvera v Boha a v Teba. O Matka, Panna, nikto to nepochopí, že človekom sa stáva Boh nesmierny, to z nepreniknutelného milosrdenstva a milosti, skrz Teba, je nám dané žiť s ním na veky. Ježišu, dôverujem Ti. Mária, zasvecujem sa Ti.